to. No takže čaute ľudia, dneska sme zase opäť na populárnej hre na Robloxe Rivals a ideme si zahrať arénu. Pekne, idem skúsiť iba Snipe Challenge, takže nič iné nemôžem hitnúť, takže dúfam, budem sa snažiť nehitnúť, ale poznáte ma, ja som najväčší debil roka, takže by som aj hitol. Ja som sa... Neslepil. Už nie. No bola vidím, to do prdele. Ne, ja som mám veľmi to asi tým. Yes, kámo, to bola hustá snipe. Ale... Dobre, 50. 150, nice. Akože fakt. Oj. Typek už asi sa bojí snajpu. Ja som sa prepída. Ne. Ne, ja som creepy. Ne, ty otravný pras. Kamo, toho mi to nejde extrémne. Toto kolo. Ne, ja som dal iba 50 $. Kamo, D4. Slepý určite. Nie. Dobre, ide knife. Wow. Dobre, 50. Ne, proste prečo by to typek robil? Dobre, ale zatiaľ na životy vyhrávame. Ne. Ja som... Nezavádza klávesnica. Dobre, ďalších 50. Do 50-ky, to je nice. Flashbangy už nemám, tak to je tiež nice. Ne, ja som skapal. Teda, hapal. Yes. 150-ka ako... Ja som sa musel za to slepý. Kamo, on je slepý. Ne, to je chcípák. No poďme, borci. To je profik normálne. To ja by som lepšie porazil. Ty ideš takto, takže tak, dobre. Nie to vieš kde. Ja neviem, na 3 pokusy sa nedám. Jej, toto bolo hrozné. Jak typek šiel lukom radšej. Ja to nemá prebité, no nič. Mám zatiaľ viac damage. Ja mám, ja nemôžem. Dark jeden podrbaný. Ja som skámo, ja som creepy. No knife. Yes. Helko ti tu dám. Tak, dobre. Prvá hra v pohode. Ideme druhú. A teraz to bude Knife Challenge. Určite. Tak 120, bol som tesne. Čo je dobre na Knife? No arena? No dobre, tak idem arenu. Tak ja idem Knife only.
Nie, som mám otváram chat. Bo, Dangerous, Knife, toto. Áno? Ťažký život. Ne, ja som to poseral, ja som to dal o jednu bodku vedľa. Wow. Ne. Yes. Len docela fit v knife, nezdá sa? No nič. Prečo mi to furt uchádza? Ja som to dal zase moc nízko teraz. No pomeň, veľci. Ne, ja som to je dobrý typek on. Nič. Ne, ja som to totálne pokakal. Yes. Nice, zatiaľ nám to ide. Potom ešte do komentára hodnotiť, že aký som dobrý knife. Ja som mám len toto, ja som debil. Tak som dal s tým. Ne. Ne. Ako? Haló. Ne. To je citlak. Ale on má hrozne dobré movementy, on sa má. Dobre, nevadí, neviem, čo si to pospávam. Ne, 40. Tryhard týpek totálne. Ne. Blade, no. Ne. Som dobre nadrbal. Skúsim takzvanú debilnú metódu. Hop, hop, hop. Ak sa do toho nachytá, ja sa budem smiať. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Tak. No poď, typku. Poď sem. Čo? Ja som nestiel kliknúť. To je čúrák. To je ale čúrák. Takzvaný. Kámo, v knajvše som docela dobrý. Kámo, 120-kového typka porazil. Ako to, že to rýchlo, veď ja som upešiel mojím knifom normálne. Ja sa bojím, že ma zabije ešte 4-4. Ja si počkám na čas, ja proste budem utekať. To je môj najlepší plán. Že som hrozná srapka, to teraz všetci, že v komentároch ty srapka jednu, prečo po ňom nejdeš? Ale ja som srapka. Výhra, alebo
Dobre, so Sleeve Knife a no, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Tu ešte si s ním zatancujem. No a dúfam, že sa vám video páčilo a čus, mňauky mus.